Ahojte, tu Tamara Heribanová, zdravím všetkých poslucháčov Hemendexu a ja som bola Hemendex a želám vám krásny deň. Inak, vedela by si nám povedať, kto napísal toto? Dobre, ja to prečítam. Fúha, teraz prečítam, nejaký... zaskočil. No, ale varila by som ti, piekla, žehlila, upratovala a splnila by som ti každé sexuálne želanie. Tak prečo ma už nechceš? Inak, lebo sa to hodilo, že ty by si to prečítala, Miša. Zo mňa to vyznelo tak dosť blbo. Mhm. No, ja si myslím, že toto je Wolfgang Goethe a písal to vtedy, keď sa jemne zamiloval do Schillera, ale nikdy o tom nepovedal a vlastne cez tieto verše, ktoré sú veľmi síce kulinárske a gurmánske, tak on mu chcel vyjadriť tú lásku. strašne sa mi páči, ako o tomto ty takto vieš povedať, ale toto sme našli na tvojom blogu. Čože? Ježiš Mária! Toto si napísala ty, Tami. Toto si napísala ty. Tak už viem, ktorý to je. Áno, dobre, áno. Ale... A ja, že si robím srandu. Máš niečo z toho Goetheho, jemne líznuté Schillerom, je to úplne perfektné.